Dobre, takže to bola nová aukcia. A, a, skúsime tento moje aukcie. No, najprv sa musíte prihlásiť. No, v kolónke moje aukcie sú vlastne aukcie, ktoré som ja vytvoril. Je tam teda ten krátky popis. Sú tam záložky zobraziť nezverejnené aukcie. Pri tom nahadzovaní je možné spraviť nezverejniť aukciu ešte. No a takisto zobraziť archív aukcií. Nič iné tam nie je. Dá sa tam samozrejme hneď tu spraviť nová aukcia, pokiaľ by ich chcel. Ďalšia kolónka je moje príhodenia. Moje príhodenia sú vlastne aukcie, ktorých som sa ja zúčastnil a dal som tam nejakú ponuku s nejakou sumou. Keď sa pozrieme na túto aukciu, bolo to vlastne užívateľ číslo 3 tú aukciu spravil, bolo to v kategórii IT. Ja som ho mal v pozorovaní, teraz už nie je v modrom, ale je v šedom. A zrejme som ja na ňu prihodil. Tu je moja správa, ktorú som napísal, ktorú môžem napísať. A tu je zoznam ponúk. To meno užívateľa je zakryté pri každej aukcii, aby nebolo vidieť, kto prihadzoval. Takže toto je vlastne môj bid, ktorý som ja hodil, lebo viem, že som to ja napísal. Prihadzuje sa tak, že vlastne hodím sem nejakú sumu, musí byť v tomto prípade, keďže už som sa zúčastnil a dal som sumu 850, tak tá suma musí byť nižšia ako 850, to znamená, nesmie byť vyššia ako som už dal, dáme 800, musím súhlasiť s podmienkami, ktoré budú vypracované, ešte nie sú. Napíšem takisto nejaký komentár, pretože si myslím, že to viem spraviť tú službu ešte lacnejšie a vlastne odošlem tú ponuku celú. Dobre, pozrieme sa na spodok. Tu sú vlastne všetky tri prihodenia, ktoré tam niekto dal už. A tu sú potom správy. Môžem takisto napísať správu bez prihodenia. Takisto môžem ohlásiť, ak by tá aukcia bola nejakým spôsobom urážlivá, tak ho môžem ho nahlásiť administrátorovi, ktorý vie tú aukciu potom ukončiť alebo vymazať. Keď klikneme na to, ak je táto oboznámte nás o poslednej správy, pošleme tam správu a administrátor to dostane a môže tú aukciu ukončiť. Dobre. Sledované aukcie sú vlastne aukcie, ktoré mám, ak niekto ak teda stlačím pri aukciách na to malé oko, tu je odstrániť zo sledovaných aukcií, alebo takisto, keď tam nie je, tak potom pridať. Ona mi teraz tadiaľ odišla, takže už ju tam nemám. Keď si kliknem na klasické aukcie, tak vidím, že túto aukciu ešte nemám pozorovaní, tak si ju môžem pridať do sledovaných aukcií a nájdem si ju potom v kategórii sledované aukcie.
Dobre. Takisto je možné sledovať kategóriu ako takú. Keď si kliknem na kategórie, tak tu budú zobrazené kategórie. Tá kategória má vedľa seba tlačítko plus. Keď si ho pridám do sledovania, tak potom mám tú danú kategóriu v sledovaní. Ako náhle sa vytvorí v tej kategórii nová aukcia, tak mi dojde mail, že v kategórii hotelierstvo, v tomto prípade Bratislava aj, bola vytvorená nová aukcia, môžete sa zúčastniť. Keď nechcem, aby som sledoval stavebníctvo, tak ho zruším napríklad a sledovať ho nebudem. Takže to bola ohľadne kategórií. V týchto podkategóriách sa zobrazuje, koľko aukcií je v danej, v týchto hlavných kategóriách sa nezobrazuje. Neviem prečo, ale nedá sa to tam nastaviť. Dobre, takže to boli sledované aukcie, kategórie, samotné aukcie. Tu si viem pozrieť ten rozšírený popis, kto tú aukciu spravil, kto tu, odkedy, dokedy, aká je najnižšia, aká je tá prvotná cena najvyššia. Môžem aukcie hľadať aukcie podľa názvu, môžem ich hľadať podľa užívateľa, môžem ich hľadať, či sú v nejakej kategórii, či sú v nejakom štáte, kedy začala a tak ďalej. A môžem hľadať takto aj užívateľov podľa nejakého kľúčového slova a tak ďalej. Dobre, to by bolo asi teraz všetko. Skúsime ešte ďalšie video potom.